Vedeli ste, že jeden samuraj objavil najsilnejšiu techniku na prekonanie strachu? Yamamoto Tsunetomo sa po odchode do kláštora stal autorom tajného textu Hagakure, ktorý zmenil pohľad na odvahu navždy. Jeho revolučná metóda? Každé ráno si predstavoval svoju vlastnú smrť. Nie ako morbidnú fantáziu, ale ako cestu k absolútnej slobode. Tsunetomo učil samuraja vizualizovať rôzne spôsoby smrti, kým sa smrť nestala známou namiesto desivej. Jeho paradoxná múdrosť hovorí: tí, ktorí sú pripravení zomrieť, sú najviac nažive. Tí, čo sa držia života, sú už mŕtvi vo vnútri. Dnes túto filozofiu používajú úspešní lídri. Generálni riaditelia si predstavujú pád firmy. Športovci trénujú v najhorších scenároch. Podnikatelia si premyslia najhoršie možné výsledky. Praktický krok? Každé ráno strávte 5 minút predstavovaním si svojho najhoršieho strachu. Keď sa s ním zoznámite, prestane vás ovládať. Smrť sa stane učiteľom, nie nepriateľom. Pripravte sa na smrť a objavte skutočný život.